Čaute všetci, vítam vás na mojom kanáli. To je moje prvé video. Budem natáčať niečo o motorkách, nejaké motovlogy, možno niekedy časom nejaké servisy a podobné vecičky. A tu je moje prvé videjko, je to také úplne kratučké, 2-minútové a máme tu takýto motovlog. Budem rád, ak zanecháš like alebo poprípade odber, ak ťa to video zaujme, a poďme na to. Dávam si rukavice, štartujeme a ideme na to. Takto v úvode skoro maličká zrážka kvôli mojej nepozornosti, keďže som sledoval, či točí kamera. No a tu máme takýto prejazdík cez cestu. Naše trasy obsahujú aj takéto maličké úseky po ceste. Tu už vchádzame do lesa, kontrolujem kameru rukami, vidím to všetko na telefóne, či všetko je OK, keďže to je jedno z mojich prvých videí cez akčnú kameru, tak som celkom rád, že to funguje. A tu máme takýto úzky, dá sa to povedať, že úzky prejazd cez pichliače, no ale si myslím, že to nie je žiaden problém. Tu hľadáme vchod do lesa. Bolo pekné leto, stromy zelené, zarastené, čiže sme mali trošku problém to nájsť. Chvíľu nám to zabralo, no nakoniec sa nám to podarilo. A tu je už krásny výhľad na vodnú nádrž Domaša, v ktorej je momentálne dosť málo vody. Tu sme kontrolovali, či je to dosť tvrdé, keďže po mojej minulej skúsenosti, tu je fotka hore, to dopadlo dosť zle. No a nakoniec som sa vybral aj ja, keďže som videl, že je to OK. No a tu už bude koniec. Bolo to také krátke, ale tak snáď aspoň trošku zaujímavé. Zašli sme si na langoš a išli sme domov. Ďakujem ti za tvoju pozornosť, ak si to dopozeral až sem. Budem ti veľmi vďačný za nejaký like, poprípade odber. A čoskoro vyjde nové videjko, bude o čosi dlhšie, bude kvalitnejšie, lepšie, bude so zvukom a budem sa na teba tešiť pri ďalšom videu. Čau!